Milá pani učiteľka, milý pán učiteľ, spomínate si na to, prečo ste išli učiť? Prečo ste sa stali pedagógom? Možno to bola vízia zmeniť školstvo, ovplyvniť svet, urobiť to inak. Vytvoriť u študentov lásku k poznaniu a k učeniu. Možno kvôli istote zamestnania. Možno preto, aby ste získali uznanie alebo vychovali mladých ľudí, ktorí zmenia svet. A aká je dnes realita? Ešte stále máte v sebe to odhodlanie, tú chuť, tú vášeň, tú energiu? Alebo ste naopak už znechutení školským systémom, prístupom rodičov, žiakov a hovoríte, že s tým neviete nič spraviť? Nemeňte, čo je pre vás veľkým sústom. Ako povedal Carlos Slim Helu, jediné, čo môžete zmeniť, je zmeniť seba samého. Ale niekedy tým zmeníte úplne všetko. Prosím, nevzdávajte to. Nájdite vo svojom poslaní opäť svoju vášeň. Prosím, učte nás kreativite, zodpovednosti, morálke, finančnej gramotnosti, pevným hodnotám a budujte v nás charakter. Vychovávajte z nás lídrov, nie ustráchaných nasledovníkov. Hovorí sa nám to možno ľahko. A pritom nevieme o živote vlastne nič. Vieme len, že sme jeho budúcnosť. Sme plní odhodlania, chuti, vášne a ideálov zmeniť tento svet k lepšiemu. Možno tak, ako ste ho chceli kedysi zmeniť aj vy. My vieme, občas to s nami, vašimi žiakmi, poriadne zameta. Správame sa detinsky. Niekedy sme dokonca drzí, zdorovití, ale úprimne. Nemyslíme to tak. Hľadáme si len svoje miesto, svoju cestu, pozornosť a uznanie vonkajšieho sveta. Vy ste našim vzorom, našou inšpiráciou. Aj keď vám to nepovieme do očí, my vás obdivujeme. Obdivujeme všetky tie veci, ktoré viete, ktoré nás učíte, aj keď často v nich nevidíme nič, čo by bolo to práve pre nás a malo nám pomôcť v živote. Nejde o to, čo nám hovorí. Ide o to, ako nám to hovoríte. Nás skutočne zaujíma to, keď nám s oduševnením poviete, čo ste prežili na vlastnej koži a ako ste to zvládli. Práve to by mohla byť tá cesta na naše skrotenie. Nakopnúť nás, zaujať nás, inšpirovať nás nejakým príbehom pre váš predmet, pre jeho využitie, pre chuť v živote niečo vytvoriť, niečo dokázať. To si my, vaši študenti, na veky zapamätám. Zapálte sa a zapálite aj nás. Natchnite sa a natchnete aj nás. Milujte učenie a aj my si ho zamilujeme. Drahí naši učitelia, ďakujeme vám za všetko. Za váš čas, za obeť. Máme vás úprimne radi, aj keď občas to tak nemusí vyzerať. Majte preto prosím s nami strpenie. S láskou a pokorou, vaši žiaci.